No, no tak Petře. Ja som veľmi rád, že si ma pozval do svojej relácie. My s manželkou to doma pozeráme a veľmi sa pritom nasmejeme. Jo, to sa vrát. Takže čo si urobíme dnes dobrého? Tak dnes som si speciálne pro tebe pripravil takovou francouzskou specialitu. No. Ďábelské překvapení s Noky. No, tak. To je úžasné. No. Čo k tomu budeme potrebovať? No. Ja si samozrejme tiež dám. Jo, to ano. Budeš to jo. No, tak v první řade ano? Krútí maso. No. Takže ja budem to meso krútiť, áno. Ne. Ale aké mi musíš povedať, vieš, že... Si mi jako špatne pochopil. Aby som vedel. Ja ako myslím ako maso, krúti, no, ako... Ja aj tak, už rozumiem, že to meso sa samé skrúti. Ne, Petře, ty vtipkáři. Jako maso, normálne, počkaj, jak si spomenu, po slovensky, jak sa řekne krúti maso, to je tenhle, moriak. Ja aj moriak bude krútiť meso? To je zaujímavé, určite k tomu budeme potrebovať Petře, nejaké... Petře. Nech toho, Petře, môžeme klidne použiť iné maso, třeba, ja nevím, maso ze selete, jo? No. Čo mám urobiť? Maso ze selete. Nevíš, co je sele? Sele? No, ako malý, sele? Malý sele? Prase. Rozumiem, ja som myslel sele, vieš, že nevieš povedať re, ako... Jako? Vieš? Maso ze sele, no, tak Petře. Ty jeden. Ne. Ja myslím ako malý prase, víš, prase proste, no. No, ošípaná, ošípaná. Ne, nemusí byť ošoupané, klidne ako... Môže byť tak, jak je prase. No, vieš, ošípaná, to je po slovensky prasa, je to. Jo, takhle, ja som ako myslel, že chceš to prase tady šoupat, nebo nieco. Nie, prasa, ja nebudem tu šúpať, to skôr u nás prasa, tá nás šúpu, ale... Takhle, u nás taky, to nic, Petře, to je dobrý. Hele, ty dneska, víš co, normálne mi to připadá, Petře, promiň teda, ale ja ti to ako musím říct, normálne mi to připadá, ako kdyby si snec nad nejakej biftek z hoviezy, ho z Británie. Se mi povedlo teda. Chceš povedať ako, že som šialený, alebo čo? Jo, ty si to pochopil, to som nečekal. To si ty myslíš, že ja som úplný magoruž, alebo ne, čo? No, tu ma zavoláš do tejto svojej reakcii a počakám. Milí televízni diváci, dnes si urobíme recept slovenská zabíjačka.